Vzácna a unikátna pamiatka s bohatou históriou, romantickými ľubostnými príbehmi a zaujímavými historkami. Moja najobľúbenejšia historická pamiatka v Bratislave. Kaštiel v Rusovciach, postavený v anglickom vidieckom štýle. Je to naozaj výnimočná pamiatka, ktorú mám v úcte a rada ju navštevujem za každým, keď idem na Petržalskú hrádzu. No pravdou je, že namiesto radosti a potešenia pri pohľade naň sa vo mne začnú miešať celkom iné pocity. Hlboká frustrácia, zlomené srdce a hnev z toho, ako mi stave. Pokladám si otázku, čo by za takúto pamiatku dali iné krajiny a ako by vôbec mohla vyzerať. A môžeme sa vôbec nazývať kultúrnym národom, keď takto necháme schátrať kaštiel, ktorý je v štýle anglických hradov, ktoré sú navštevované miliónmi turistov každoročne. Možno za tým všetkým stojí náš nezáujem a za tým nezáujmom aj nevedomosť. Buď vôbec nevieme, že niečo takéto na našom území stojí, alebo ak aj vieme, nikto nám nikdy nerozpovedal, prečo je kaštiel v Rusovciach významný, kto všetko tu žil a kto všetko ho navštevoval. V dnešnom videu sa to pokúsim aspoň trochu napraviť. Svoju súčasnú podobu dostal Rusovský kaštiel ešte v polovici 19. storočia, kedy ho vtedajší majiteľ Emanuel Zichy Ferraris dal prebudovať podľa vzoru anglických šlachtických vidieckých sídiel. Toto, čo vidíte, je tzv. Tudorovský sloh alebo aj neogotika. A dalo by sa povedať, že teraz sa pozeráme na taký uhorský Windsor. A prečo to Emanuel spravil? Išlo o prejav lásky. Za manželku mal Lady Charlotte Strachan a kaštiel dal prebudovať na jej počesť. Chcel ju tak údajne pohostiť, aby sa aj v Rusovciach cítila ako doma a preto rezidenciu zariadil presne tak, ako bola jeho manželka zvyknutá, keď ešte žila v Anglicku. K slávnostnému položeniu základného kameňa vtedy dokonca prišiel aj rakúsky kancelár knieža Clemens von Metternich. Emanuel bol totiž jeho švagor, takže Rusovce, Orožvár či Karlburg, ako sa im zvyklo hovoriť, mali veľmi blízko k Habsburskému cisárovi. A nielen skrz Metternicha, ale to si povieme neskôr. Avšak mali blízko aj k uhorskému snemu. Predstavitelia opozície sa v Rusovskom a Čuňovskom kaštieli u Zichyovcov pravidelne stretávali. Kaštiel a celé rusovské panstvo v roku 1872 Emanuelov brat Felix predal grófovi Hugovi Henkel von Donnersmarck. Ten toto miesto taktiež kúpil svojej láske, manželke Laure Filipine Auguste. Avšak mal na to aj iný dôvod a tým bolo vhodné zloženie pôdy pre rozvíjanie jeho záľuby. Koni. Pri kaštieli dal vybudovať niekoľko stajní, žrebčín a unikátny systém postrekov a zavlažovania na párny pohon, aby mohol udržiavať umelé lúky a pasienky. Henkelov chov sa stal dokonca najprestížnejším v Európe a medzi rokmi 1870 až 1890 mu kone dokázali zarobiť na rakúsko-uhorských tratiach víťazstvami až okolo 500 000 zlatých. Taktiež založil chov anglického plnokrvníka a jeden majer prenajímal aj barónovi Rothschildovi. Prestížne poľovačky na zajacov v Rusovciach, ktoré Hugo usporadúval pravidelne, boli udalosťou roka a nenechali si ju uísť ani také mená ako Sisi alebo František Ferdinand d'Este. Gróf Henkel mal navyše aj rozvinuté sociálne cítenie, všestranne podporoval zamestnancov a bol obľúbený u obyvateľstva. Po jeho smrti dedičia celé panstvo predali. No a znovu ďalšej zaláskovanej dvojici, ktorá si nažívala v trvalom a harmonickom vzťahu. Manželia Lónajovci boli poslednými vlastníkmi kaštiela a rusovského panstva. Gróf Elemer pochádzal zo starého uhorského šlachtického rodu, ktorého korene sa dajú vystupovať až do čias Arpádovcov. Bol váženým diplomatom a príslušníkom nižšej šľachty. Jeho manželka Štefánia bola však oveľa zaujímavejšou postavou a rada by som sa pri jej príbehu na moment pristavila. Bola to belgická princezna Štefánia Sasko-Koburgsko-Gothajská, mimochodom nevesta Františka Jozefa I. a Sisi, vdova po rakúskom následníkovi trónu Rudolfovi. Už ako 17-ročnú ju vydali za rakúskeho korunného princa Rudolfa. Ich manželstvo však bolo viac nešťastné ako šťastné, uzatvorili ho z diplomatických dôvodov a najmä od prvého momentu zásnub sa nieslo v tieni škandálov a hýrivého spôsobu života mladého Rudolfa. Mali spolu jednu dcéru, obľúbenú vnúčku Františka Jozefa, Erži.
Korunný princ Rudolf Štefániu však neustále podvádzal a dokonca ju aj infikoval kvapavkou, z ktorej sa síce vyliečila, ale potom už nikdy nemohla mať deti. U Rudolfa kvapavka s najväčšou pravdepodobnosťou spôsobila artritídu, zápaly kĺbov a veľké bolesti z iných pridružených ochorení, na ktoré lekári v tom čase predpisovali morfiu. Na morfiu sa stal aj závislým, jeho zdravotný stav ho traumatizoval, nerozumel si s otcom a so Štefániou sa úplne odcudzil. Ich manželstvo skončilo až tragédiou v Meierlingu. Rudolf sa totiž už dlhšie pohrával s myšlienkou na samovraždu a na zámku v Meierlingu zastrelil najprv svoju mladú milenku Máriu Vecerovú a potom aj seba. Štefánia sa stala vdovou a keďže cisárovi Františkovi Jozefovi I. nevyšiel zámer ju znovu zosobášiť s Františkom Ferdinandom de Este, stala sa na cisárskom dvore neobľúbenou a nepotrebnou. Riešila to najmä únikmi z prostredia, venovala sa kultúre a najmä cestovaniu po európskych krajinách. Zblížila sa tak aj s grofom Elemérom Lónajom a chcela s ním uzavrieť manželstvo. No ale, keďže Štefánia bola ženou z najvyšších šlachtických kruhov a chcela si zobrať príslušníka nižšej šlachty, potrebovala na to povolenie. Elemér a Štefánia napokon uzavreli morganatický sobáš a povolenie im udelil sám cisár František Jozef I. Nevesta sa však musela vzdať titulov, ktoré získala na základe sobáša s Rudolfom, musela odísť od Habsburského dvora a nesmela ho zastupovať ani na verejnosti. Ponechali jej však doživotnú ročnú apanáž. S jej manželstvom však zásadne nesúhlasil jej vlastný otec, belgický kráľ Leopold II, ktorý dokonca zakázal prísť domov a nariadil jej odobranie ročnej apanáže a titulov. Až na naliehanie Františka Jozefa jej nakoniec všetko ponechal. No a Lónajovci kúpili rusovské panstvo už v roku 1906 a kompletne ho zmodernizovali. Kaštieli napríklad zaviedli moderné ústredné kúrenie, kúpeľne a hygienické zariadenia. Umiestnili v ňom svoje zbierky starožitnosti, cenné obrazy, luxusný nábytok a zbierky zbraní a porcelánu. Prizvali aj záhradníkov z Anglicka, obnovili celý park a na pozemku založili v tom čase veľmi známe záhradníctvo Stefaneum až s 36 skleníkmi. Štefánia sa okrem iného venovala dobročinnosti, na svojom panstve založila chudobinec, no a počas Prvej svetovej vojny premenila čeľadník, budovu pre služobníctvo, na nemocnicu, v ktorej sama pracovala ako vrchná sestra a starala sa o zranených vojakov. Princezna dbala na dvornú etiketu a vyžadovala ju aj od svojho milovaného manžela. Ten túto skutočnosť bez problémov akceptoval, avšak niekedy, keď Štefánia nebola doma, odával sa pôžitkom zakázaného ovocia a objednal si napríklad aj taký pravý maďarský guláš a jedol ho tak, ako boli zvyknutí aj bežní ľudia. Grof Elemér musel zanechať svoju kariéru diplomata, no a na rozdiel od svojej manželky nemal toľko aktivít a vraví sa, že každý týždeň sa namiesto toho venoval premiestňovaniu nábytku v kaštieli. Musíte si to predstaviť tak, že v rusovskom kaštieli sa jednoducho žilo ako na panovníckom dvore. Bol to Štefánin dvor a s Elemérom si nažívali v šťastí. V medzivojnovom období a počas druhej svetovej vojny Rusovce patrili k Maďarsku, no manželia zvykli územie Slovenska aj napriek tomu navštevovať. Potom ako nacisti obsadili Belgicko, Štefánia prestala dostávať svoju zvyčajnú apanáž, kaštiel s panstvom hospodárilo zo stratou a obaja manželia už mali nad 70 rokov. Svoju zložitú situáciu preto vyriešili uzatvorením zmluvy s benediktínskym opáctvom v Pannonhalme a za finančnú výpomoc im Lónajovci po svojej smrti prislúbili svoj majetok. Ku koncu druhej svetovej vojny v kaštieli prebýval nemecký Obergruppenführer SS Wesenmayer so svojím štábom. No a Nemcov, čo skoro vystriedali Rusy, ktorý park aj kaštiel značne zdevastovali. Chorých a starých manželov Lónajovcov sa podarilo previesť sanitkou do benediktínskeho arciopáctva v Pannonhalme a tam v auguste 1945 princezna Štefánia zomrela a o rok neskôr sa za ňou pobral aj Elemér. Kaštiel po roku 1945 postihol veľmi smutný osud. Sovietskí vojaci spôsobili rozsiahly požiar v pivničnom trakte, poškodili a rozkradli inventár a to, čo ešte zostalo, si odniesli miestni obyvatelia. V roku 1948 bol kaštiel zoštátnený a o dva roky na toho získal profesionálny folkloristický súbor Sľuk. Vo filme Rodná zem z roku 1953 môžeme vidieť interiér rusovského kaštiela v plnej kráse. Keď som tieto scény videla prvýkrát, myslela som si, že sa to točilo v nejakom anglickom hrade. A nie.
to boli iba naše Rusovce, vzdialené pár kilometrov od centra hlavného mesta. Rozsiahla rekonštrukcia kaštieľa sa plánuje a sľubuje už od roku 1982. Po nežnej revolúcii došlo k viacerým zmenám vlastníkov, najprv ho mala Slovenská národná galéria, potom Národná banka Slovenska a posledným a aj súčasným vlastníkom je Úrad vlády Slovenskej republiky. Doteraz žiadna vláda kaštieľ nedala do poriadku, nezrekonštruovala a aj naďalej chátra zvonka i znútra. Po 16 rokoch súdneho sporu o vlastníctve objektu, parku a pozemkov, na ktorý si nárokovalo arciopáctvo v Pannonhalme, sa rozhodlo, že dedičstvo po Lónajovcoch patrí Slovenskej republike. Niektorí odborníci otvorene hovoria, že aktuálna situácia s rusovským kaštieľom nemá obdoby nikde v Európe a že došlo k porušeniu pamiatkového zákona o zanedbaní ochrany a údržby kultúrneho dedičstva. Kaštieľ v Rusovciach je tak zrkadlom nášho kultúrneho povedomia, nášho vzťahu ku kultúrnemu dedičstvu, ale aj k histórii. Ak sa chcete o tejto téme dozvedieť viac, pozrite si určite v archíve RTVS reláciu Reportéri, link vám nechám v popise videa, ale aj v zdrojoch. A o Rusovciach odporúčam aj túto výbornú knihu, ktorá mi pomohla s koncipovaním tohto videa. A rovnako sa chcem poďakovať aj Kelly's Bikes za to, že mohla vzniknúť táto miniséria História na dvoch kolesách. No a nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.